Dobre, poďme. Počkaj, ešte raz, ešte raz. Jak si to nazval, tak to ja? Dobre, môžeme. Dobre, je to inak. Buď nežná. Je, ja nežná. Nie, musím si sugerovať. Sorry. To sa nedá nečakať to, keď ty už pribehaš. Že ma ideš zvihnúť, aj? To je super. Hej, ešte môžete ešte raz a už skončím. To bolo super. To bolo inak super, keď si spravil s tým. Dobre, dáme.